Podujatie Považský motocykel patrí už roky prezentácií motoriek, ktoré sa v minulosti vyrábali v považských strojárniach. 15. ročník podujatia sa niesol v duchu 40. výročia Babety M210. Ktorá naozaj bola takým populárnym celoslovenským a možno aj celočeskoslovenským vozidlom, ktorý si veľmi radi najmä mladí, ale aj starší ľudia poriadili, aby sa s ním dopravovali do práce alebo po meste, takže určite to je veľmi populárne. Ono síce je to už výrobok kolárovský, aj keď vývoj a všetko bolo tu v Považskej Bystrici. No a motory sa vyrábali v Rajci a potom sa to presunulo, lebo sa chystala výroba leteckého motoru v považských strojárniach, tak z kapacitných dôvodov to prechádzalo do Kolárova, pobočného závodu. Podujatie sa už roky teší vysokej účasti návštevníkov, ale aj majiteľov historických motoriek. Organizátori si pre nich vždy nachystajú bohatý program. Začíname o 8 ráno, oficiálne, tým, že sa ľudia začnú registrovať, o 10. končí registrácia. Po 10. máme prvú akciu a to je jazda zručnosti, ktorú je tu vidieť. Potom od tej pol 12. máme jazdu pravidelnosti, no potom ideme na spanilú jazdu. Tento rok sa podujatia zúčastnila takmer 100 motocyklistov. Svoje motorky ešte pred súťažami vystavili tak povediac na obdiv. Pre tých veteránistov je ten jeho kus najvzácnejší vždycky, ale sú tu samozrejme také v horšom technickom stave, v dobrom a vo výbornom, no ale úplne vyzdvihnúť sa nedá. Neviem to, ja to neviem. Keby som čokoľvek vyzdvihol, bolo by to subjektívne, ten objektívny pohľad vlastne na to neexistuje. Prišlo veľa ľudí, je tu veľa vystavených motocyklov a určite veríme, že táto akcia bude aj ďalšie roky pokračovať a môže sa tešiť podpore či nás ako mesta alebo Trenčianskeho samosprávneho kraja. A my všetci v meste veľmi dúfame, že Trenčiansky samosprávny kraj a budeme ako mesto určite tomu nápomocní, konečne zriadi aj nejaké výstavné priestory, tak aby sme všetky tie motocykly, na ktoré môžeme byť pyšní, že sa vyrábali v Považskej Bystrici, mohli aj vystaviť a aby si ich mohli návštevníci pozrieť. Považsko-bystrické múzeum vlastivedné má celkom bohatý depozit motocyklov. V podstate tam majú úplne všetko. Od samého začiatku až po koniec tej výroby motocyklovej. Všetky skupiny, aj tie podskupiny, aj prototypy, ktoré nikdy do výroby nevošli, ale sa vyrobili ako v tých prototypových kusoch. No a tej spomienke na tie považské strojárne chýba také nejaké miesto. Podujatie navštívil aj župan Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Ja si myslím, že motocykle sú určite veľkou súčasťou a dlhoročnou súčasťou aj Považskej Bystrice. A ja som veľmi rád a chcem poďakovať klubu veteránov Manín, ktorí vlastne už organizujú 15. krát toto nádherné podujatie venované motocyklom, ktoré boli vyrábané tu v považských strojárniach. Na tento rok je venovaný teda Babete. A Babeta časť bola teda vyrábaná aj tu v Považskej Bystrici, ale veľa sa ich vyrábalo aj v Kolárove, dole na južnom Slovensku. No ja mám k Babete naozaj veľmi vrúcný vzťah, pretože keď som bol malý chalan, tak otec kúpil tedy tú Babetu, takú hnedú, takú pieskovanú. A ona vtedy stála tuším nejakých 4200 korún, ak sa nemýlim, ak si to dobre pamätám, a my sme mali z toho strašnú radosť. Takže niečo také máme doma. Bolo to vynikajúce, takže mám na to dobré spomienky a chcem poďakovať všetkým týmto ľuďom, ktorí majú radi veterány, majú radi históriu, majú radi tieto dvojkolesové tátoše, keď to tak môžem povedať, pretože je to naozaj aj náročné, aj na čas, ale aj na finančné prostriedky, takže želám im všetko najlepšie, ale ako sa hovorí, každý koníček niečo stojí a nech týchto ľudí, ktorí o tieto veterány sa starajú, nie je stále čoraz viac a viac.